Ja vás zdravím, vítajte u nás na Eria Tarote. Či ste chlapci, či ste dievčatá, poďme sa spoločne pozrieť do našej témy a to vie, že čo vám povie, čo má na srdci osoba, ktorá buď vy na tú osobu myslíte, alebo na tú osobu neviete zabudnúť, alebo... Pozri, e, veľmi silná arkána, čo sa týka toho tarotu lásky. Aha, Veľmi silná arkána nám totiž to vychádza von. No. Takže poďme sa pozrieť na odkaz pre vás. Máme tu milencov, máme tu cisárov, no, máme tu vos, máme tu chuť po víťazstve. Niečo je ale veľmi ťažké vo vzduchu. Uh, pán Bleskov. <laughs> pán, ktorý je zvyknutý rozdávať nejaké úderovky a ktorý mohol. A natrafić na żenę na swoim mieście. No. Ci No pojdź von. Idziemy se pozrzeć na nią. Wiesz, ja wam wszystkim dziękuję, bandiczka, za waszu samo Samozrejme, że ten to Výklad je nadčasový. Tento odkaz je tu pre vás. Uvidíme, že o koho vlastne idem. Sami ste videli, že tá arkána to je niečo neuveriteľné. To je obrovská, obrovská sila. Takže vám tá osoba, čo skoro niečo povie, uvidíme, že o koho ide... Komu tento výklad ide? Pretože nie všetky výklady, nie všetky osoby sú tu len a len pre nás, nie všetko je len o nás na tomto svete. Predmákový, niekedy aj my dostávame pekne od toho života alebo aj od ľudí, do ktorých sa zamilujete, môžete dostať hneď KO. Ale potom, vieš, čo z toho vznikne? Akí ľudia z toho vychádzajú von? Čo to je za energie? Aha, zase ty Márno, šedivá. No poď, čo, čo, čo ti to sem ide? Vieš, tam je veľkňaz, tam je kráľovna mečov, tam veľkňažka, veľkňaz, kráľovna mečov, císarovna, tam bola kráľovna zeme. No, najskôr si to rozložíme, dobre, nech vieme, že i... Bakula ohnivá, <laughs> Kráľovna. Tá ju pozri, ako drží v rukách. Čo tá všetko dokáže udržať v rukách to, čo nikto iný. Mm, takú energiu má táto žena. Čo sa tu volilo s tým kocúrom vašim? Už chápem. Čo vám povie? Čo má na srdci tá osoba, hej? Čo tú osobu až tak tíska. Aha, ďalšia kráľovna. Však my máme všetky kráľovné vonku. S čím? Vidíš, všetky kráľovné vyšli von a chlap zalezený pod velekňazom stále. No, zas milenci. Tam boli pri tej císárovnej. Pozri, 6 mečov. Hm. No kde si tu? Tu je, pozri. To je taká pozícia. Fantom, fantom. Hm. Rukavice. Sila s vami. Sila nechce sprevádza. Vieš, ona mu ukázala inú silu. Dievčina. Aha, tu je kráľ s pohárom. Zlaté rybičky. Kapríci. Kapríci. A ona tu ide s tým vtákom. Vieš, znešenie. Potvrdené. Potvrdené. Dobre. Hm. Je to vo vzduchu. Banda, toto je vo vzduchu. Toto je niečo, čo sa deje. Ale cez čo my ideme? Cez čo my ideme? K čomu ideme? 9. pohárom. No ukáž sa, meso. Sem ideme, takže... Se. A dole je čo? Aha, 10 mincí, vos. El Diablo, zas potvrdený. Aha, vidíš? S El Diablom rytier ide, hviezdička ide. Svet na ruby máme, celý svet na ruby. Mhm. Uh -huh. Hm, r, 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 Rugby rudy. <laughs> Ako to tam bolo? Vítiastvo, palice, na milenci, aj tam je voz. Hm. Veľkňažka tu má spojené tie ruky, vieš, ale tam sú ľudia, banda, že čo vám povie, sú ľudia, v ktorých, aj keď si myslíte, že ich poznáte, alebo aj keď si myslíte, že ste naladení, že to, čo cítite, že to je wow, že... <hým> na to sú iné názvy na Slovensku ktoré mi teraz prebehli hlavou, ale je to presne tak, čo vás napadne prvé, to je presne ono. Bum. A potom nastanú také situácie, v ktorých sa pokúšate na týchto ľudí čo najrychlejšie zabudnúť. No, niekedy sa v tom motajú aj muži, aj ženy, pretože zabúdajú spraviť niečo veľmi, veľmi dôležité na tej vašej ceste. A to je, že zabudáte žiť ten váš život aktívne. To, čo vás aktivovalo, možno, že aj do činnosti alebo na miesta, kde sa nachádzate, to je práve táto osoba. A je to také, au, au, také um, s tými mečami nepríjemné. Nepríjemné, ak vás ťahali za nos. Sú ale vzťahy, kde. Neostáva vám nič iné. Rozmýšľam stále, že prečo je tu tá kráľovna s tými chudobnými mincami. Vieš, že že to je ono. To je to, čo nechceme vidieť. To je to, čo nechceme si priznať niekedy, že není to také báječné. Není to také vždy úžasné, aj niekedy nepočúvate tú intuíciu, niekedy chcete, tak veľmi chcete, že máte klapky na očiach, to majú aj muži, to majú aj ženy, idú jak tanky, idú s tým vozom, hej, a nevidia všetky výstražné svetielka, znamenia a potom, bum, vlak, a od začiatku. Tá kráľovna nás upozorňuje, totiž to mohol vám chýbať, taký ten triezvý pohľad, ten pohyb, kedy nemôžeš len dávať, dávať, dávať seba celého v tej dobrote, ale musíš sa odťať niekedy aj od tej zloty, od, od tej chudoby, vieš, od tej bolesti, od takého ublíženia tu, toho, čo je ťažké, sa treba odseknúť, ak ten druhý dáva niekde inde, vieš. Dovolte si byť šťastný, bandička. To je také prvé, čo mi úplne, že vyskočilo na oči. <laughs> Aj tento človek vám mohol šupnúť medzi oči vyslovene s tou svojou energiou. Mohol vás hodiť s tým mečom do chladu. Mohli ste sa odťať hneď šmitec, mohli ste prechádzať odmietaním. To sú také zvesené potom hlavy, to sú tie plecia, to sú tí ľudia, čo sa šúchajú. A my potom ale nevidíme tie palice, my potom nevidíme, že ona tu drží celý čas, pozri, tu jeho palicu, tu jeho bakulu, tu v rukách, vieš? No, musela som prerušiť bandička výklad, práve mi volala pani z nejakej poisťovne. A tu je to tiež také, Vieš, ide mi to také, že nie vždy aj vám tie poistky všetky výjdu nejak výhodne, nejak prospešne, ale tu je to také, že nemusíte platiť možno, že za chybných ľudí do nekonečna. Doprajte si ozaj to šťastie. Doprajte si takú energiu, kedy aj vy s tou palicou, s tou bakulou si uvedomíte tú silu, ktorú vy máte vo svojich vlastných rukách. Sú vzťahy, sú ľudia, s ktorými strácame čas, sú také ponuky, ktoré nás nezaujímajú, sú ľudia, ktorí nám ich musia ponúkať, sú ľudia, ktorých musíme odmietnúť. Vieš, tam, kde je to niekedy také zúfale v tejto dobe, tam, kde niečo sa drží silou, mocou, vieš, aj také ponuky sú šeliaké. Nemuseli ste všetko vidieť, o tom to je. Nemuseli ste sa držať aj tých otvorených očí. Ona tu má všade, totiž to uh, privrete. Tu má dokonca zatvorené tie oči. Vieš, uh, ale preto to je to dôležité. Preto to my sme tu. Takže, ako rozvýšam, že ako vlastne teba vidí ten muž, keď ty si mala zatvorené oči. Niečo vám zobral, áno, ale aj vám niečo prináša. On tu drží tu má na tom rozhodnutí biely kvet, ale ty ho tu máš vo svojich rukách. Nielen ten biely kvet. Nielen biely kvet. Hm. To sú krásne energie. Krásne, ale začínajú veľmi chladno s tou kráľovnou, veľmi bolestivo, veľmi Takže čo chce? čo chce? Ja už ho nechcem vidieť, somára, jak mi ublížil, podvodný klamár. Ja ju nechcem vidieť, čo mi je taká? No, toto sa deje, ale ako to vidí? Ja mám z tohto taký pocit, že ona vidí tú ženu lepšie, než sa videla ona sama. Veľmi silný charakter, keď ona má to bakulo v tých rukách, keď jej to takto vidie, to je charakter, tá príťažlivosť, to je cisárovná, vieš, tá čistota, aj tá veľká arka, na ktorá vám sem ide. Ona až tu vyšiel ako ten král. Tu sa niečo ešte udeje, preto tu máme ten výklad, že vám niečo nedochádzalo niečo ste nechceli vidieť, nejak ste sa ťahali v niečom, boli ste takí zvesení a teraz, že ako ťa vidí. Ako ťa vidí, ako tú cárovnu, ako s tým ohňom, to je tigrica. Mala si zatvorené oči, mala. Vieš, ty si ho videla na jednej vlne, ale on nebol, vieš, veľkňaz. Jedna vec je, čo ti píše tá duša, druhá vec je, ako je to reálne v tom jeho živote. Reálne v tom jeho živote je tu apinko. Pinko. Lenže on ťa vidí takto. Tigrica, cárovna, vieš, to je taký pohľad v sa mi ide, že ty si zaslúžiš pitbula a on to veľmi dobre vnútri vie. Cárovna si zaslúži ozaj, keď je taká ohnivá, zaslúži si, vieš, ty tu máš meče, ty si tam mala tú zem, my tu máme poháre, to je žena, čo má všetko, ale môže mať úplne iný vzhľad, než, než, než bol možno, že aj typ Tohto môže, hej, že celý život chodí s blondínkami, s modrými očami a zrazu bum, ryšava, červená, holohlava, vlasatá, dredová, čierna, taká, onaká, iná. Úplne iná energia žien. A teraz pri takomto pitbullovi, vieš, aj ona má v sebe toho pitbula. tak on sa mohol cítiť ako no Pudlík. Pudlik. Vieš, to len tak poškrbkáš po hlave. To sa nedá porovnať. To sa nedá porovnať. Ako sa vidí ona. Ako ona toto videla. A ako to cíti a vidí on. To je, že ja pociťujem určite aj nejakú vinu s týmito energiami na betón. Čo si tu mal, toto? Tá vina ho drží. Tá vina ho určite drží. Nejaké rozhodnutie tohto... E, muža drží. Možno, že ho niekto tam držal aj za tie gulky. Je to možné, vieš, s tým veľkým názvom by som sa ani niečo dovala, ale... Tu sa niečo vyrovnáva. Hm. Takže my vidíme, koho tu máme. Niekoho... že mám ťa rád, mám ťa rád, hoci... <laughs> úplne ako keby mu vyrvala ten dekal z hlavy, Vieš, že čo, čo to ty so mnou robíš, čo to so mnou vie. Veľmi sú zvláštne tie energie, veľmi. čo si mi to spravila so životom? Čo si mi to ty spravila s mojim životom? Ale není to, že chcem, chcem, naspäť všetko. To není také, vieš, niekedy máme tu červenú modrú, tam je tá biela, niekedy aj ten život to s vami tak zariadí, uh, zariadi, vieš, že sa sústredujete potom na iné veci není ona poistka. Není ona jeho poistka a on není ten, na ktorého by sa ona mohla spolahnuť. To vám na začiatku uniklo. Tak vieš, naše výklady v tomto sú otvorené, nie sú vhodné pre každého. Je to... Že prečo si u mňa v hlave s tými mečami, keď si tak... Aha, mák. Pozri, mu to tam <laughs> vybruje. Vibruje. táto žena, celá vybruje. Zaujala ho ako žiadna iná. To nám je jasné. Pri tom tej žene zranil, ako keby ju zranil, ako keby jej uštedril hneď na začiatku ten chlad. Vieš, mne sa mi ide k nej zranenie. Som zranená, Hľadám, hľadám riešenie, hľadám tie kľúče, samozrejme, že ona ich nájde, keď tam má tú cisáru, no to už sa stalo, vieš. Ale on môže byť ten, ktorý. Muž, ktorý s tým veľkňazom aj s týmto, on môže tušiť, že mu sa to vráti, že karma mu to vráti, karma zdarma, vieš, alebo že na každú svinu sa voda varí. To nie je len tak, to, to naozaj tak v živote funguje a on tomu verí. Taký typ človeka tu je, že ja viem, že. Čo som ti dal, to sa mi vráti. Vieš, viem, že sa mi to skôr či neskôr vráti a možno, že to už aj zažíva také nové, také emócie, také... také veľmi, veľmi niečo nečisté tam bolo. Nevidel do nej, ale ona tiež nemusela vidieť... Mohla ho vidieť inak. Buď on sa nám tu pretvároval celý čas a ono to spadlo, že sa mohol hrať na niečo, čím nebol, alebo si tak neveril, neveril tomu svojmu čáru, neveril tomu svojmu. Vieš, tá jeho energia. Alchymia muža, o ktorú sa nedokáže opreť. Alchymia muža, ktorá e, jednoducho nestačí tej cicárovnej A on to pokašľal. Kde s tými palicami? Mhm, štyri, pozri nevidel vo vás to, čím vlastne ste. Tiež. Čo tá žena, čo tá kráľu? No. Chápem. Máme tu muža, z ktorého môžu ženy ozaj, že padať do kolen, vieš, to sa tak hovorí, že ale jaké ženy, aké ženy, to sú ženy tretej nejakej triedy, to sú Cčka. Vieš, C sú krásne v 80-kách, ale nie teraz. Lebo ona je tu iná. To je iná trieda, to je prvá liga s tou Cisáronou. To je tá liga výnimočných, to je tá liga takých veľmi zvláštnych čert a schopností, ktoré sú tu zaznamenané. S tými pážatkami, s tými ričiermi vidíme, že on je on jednoducho nebol vyrovnaný, tento muž. Bude menší, alebo je mladší, alebo bol na, naozaj naučený brať, vieš, to, čo mu príde. Taký ona ako diamant. Ona ako ten fenomén, vieš, ako tá dáma. A muž možno... No. Koleso, čo nám to robíš? Koleso. Není toto AV Není toto AV To je cesta. Toto je cesta. Už rozumieme. Uh, tam bol plameň. Diamant. Uh, nie je taký... Ten pozlátený, taký ten fejkový, taký ako keď máš diamant a nejakú bižutériu, nejaké sklíčka, sklíčka dotykov, vieš, to nikomu nestačí, to, na to si pekne zatrsáš, ale do života ti to nestačí. To je... Uh, muž problémov, keď vám to skrátke mám povedať. muž uh, problémov, muž uh, naučený mať uh, vypelichaný ten chvostík uh, toho kakaša na hlave, idem si, vieš, tam mu tlapkajú také nejaké. ľahšie, prístupnejšie dievčatá, ale netlieska mu táto císa rovna. <laughs> nerozumel, nerozumel jej. Nerozumel. Ona má to, toho ohňa, že nerozumel. Pritom idú jednu cestu, ale každý v inom možno, že čase. Že ste sa minuli. Môžete, môžete sa poznať. Samozrejme, že vy sa môžete poznať z minulosti, môžete sa poznať od detstva, môžete sa poznať, hej, možno, že aj z minulých životov je to možné. Máš tu holubice, máš tu ten plameň, máš tu štvorku palic, máš tu šesť pohárov, ale že čo chce? Čo vlastne tento muž chce? Čo ti chce povedať? Vidíme, že on tu strieľa, vidíme, že Niečo sa držal, niečo, niečo sa v ňom zlomilo, niečo o tej smrťky s ním prechádza. Buď, buď zažil také straty, buď zažil takú veľkú nepriazeň, že teraz on sa vracia, vyslovene sa vracia, tunak sa snaží uchopiť ten život. Hej, hľadám to duchovno, hľadám seba samého, hľadám ten zmysel, zmysel života a vracia sa zase k tebe. Vracia sa k tomu, že... V podstate on si zle načítal tú tvoju energiu. Veľmi zle si ťa prečítal. E, jak bol naučený asi na tie slabé energie, vieš, e, to je problém. Toto je vždy problém, keď vám to takto vyjde, banda. To sú takí milenci, ktorých to ešte len zasiahne. Vieš... E, Čo ty so mňou robíš? Čo ty so mňou robíš? To je taký odkaz. Je to ťažké, je to ťažké. E, nechceli by sme byť v koži. Tu a teraz by sme nechceli byť v koži v tom rozhodovaní tohto muža. Hm. No, ukážte sa. Keď ona vie, keď ona už vie, čo je, keď žena vie, čo je a muž keď si len berie to, čo pozná, vieš, to sú obrovské, obrovské rozdiely. Tam sa to bije, tam sa to toče, tam sa to veľmi čistí. Nie doslova, hej, že by sa bili, ale ona mohla vidieť v tomto na pohľad, na pohľad temnom, zlom chlapcovi, Vieš, mohla vidieť niečo iné. Cisárovna to dokáže, ale ona tiež mala cez neho cestu k cisárovnej. To je ten problém, ktorý vy si potom zamieňate. To je ten chlad, to je to, kedy vy bojujete proti tomu, vieš, ale toto tu celý čas je. Mohol sa zachovať ako podvodník, mohol sa zachovať ako nejaká podržtaška. A teraz ide zase k nej. No pozri. Až tu máme cisára. Až tu máme císara. Zem. Zem a voda. Koleso. Rytier pohárov. Do vidopo. Takže, čo ti povie? No niečo ti určite... Ježiši. Niečo ti určite povie. Pozri dva poháre. A sme doma. A sme doma, banda. To je... Keď cez vašu lásku, tak vám to zhrnem, Keď cez vašu lásku, cez tvoje oči, tejto císárovnej, tejto ženy, aj ten muž sa stáva lepším človekom. On pochopil, on pochopil, že tá jeho cesta nebola výťazná, že on nevyhral. Že jediný, jediný, komu on s tým svojim nejakým postojom, ktorý tam mal, jediný, komu tento muž ublížil, bol on sám, pretože tu ubehlo dosť času. Spravil chybu muž v tom, že buď túto ženu bral ako samozrejmosť, alebo tu jej priazen si užíval, užíval si jej náklonosť, užíval si jej dobrotu, alebo dobrosrdečnosť. To bola chyba. To bola chyba. To bol veľmi hrubý prešlap. chlapca. Náladový, ješitný, s tým pážatkom. To je taký pájačik na ceste, vie, že mám oblek, ale vidíme, že stále tam není ten muž. Vidíme, že stále to sú len... Až po to, toto sú len v podstate také císarové nové šaty. To je na posmech. To je na posmech. To je také, že... <laughs> ono aj keď poznáte, keď poznáte skutočne bohatých ľudí, tak vy viete, že to není o tom oblečení. Vy viete, že to není o značkách. Vy viete, že to není o tých drahokámoch a o dovolenkách. Ale tento muž to nevedel. Tento muž to nevedel. Ten král, ktorý vám tam vyšiel veľmi neskoro, on veľmi neskoro v podstate prišiel na to, ako hlboko on sa do teba zalúbil do tejto ženy. Takže čo on má teraz na srdci? Čo ti hovorí a nám sem idú tie dva poháre? Ideme cez pážatka k Ritierovi, ideme cez kráľa k císarovi, ideme cez toho veľkňaza, cez niečo, kde, kde, urobil nejakú osudovú, s tým kolesom osudovú veľkú chybu, ktorú chce napraviť. To je chyba, ktorú on chce ozaj napraviť. To je toto je ako jeho gilotína, vieš? Gilotína, kde cítime ten dopad, kde cítime tie naše chyby, kde vieme, že tento muž sa v podstate musel zmeniť bez nej. Tajtrlik, povýšenecký, to je keď ten chlap sa hrá na niečo veľké reči, král, vieš, fantom. Fantom <laughs> vieš, lietajúce auto, veľké, veľké reči, veľký chlap, ale malý chvost. Ten chvost až k tomu vychádza. Čiže cez hnev, cez zlobu, cez divné stavy vaše prechádzame až k takému zamysleniu, prechádzame vlastne až k tejto osudovej ceste, k tejto vašej odpovedi. Až sem. To je, že naozaj ma zaujíma, ako sa máš. vieš, je cesta, ako napraviť chyby. To on to rozrieši. Je cesta, ako napraviť tie chyby. Vedela, cítila, aký on je. Je možné, že nikto, nikto bez ohľadu na jej vek, či má 16, či má 20, či má 30, či má 40, 50, 80. Je možné, že túto ženu má ona dosť skúsenosti v tom živote, ale o tom nie je výklad. Ona tam vychádza s tým mečom. A ten meč... Možno nikto ju ešte tak nesklamal ako tento chlap. príde mi ako pidi mužiček, nemôžem si pomôcť, že, že až vďaka tebe som začal rásť. Zmýlila sa v ňom alebo nezmýlila? Hmm. On sa môže bať. On sa môže bať. Rozmýšľam, že... Vieš, čo keď vystrelím? Čo keď... To už neudržím? Poviem jej všetko, čo cítim. Pôjdem za ňou, vieš? Ten osud, to koleso vás ešte dvakrát tu veľmi výrazne tak napojí na seba. Ale... On ju ozaj... Bude nepočúval, alebo ju nevidel, alebo ju bral ako tie tretie cenové, vieš, že ju nespoznal. Ale tak mi to príde, že on sa bojí, že či mu ona odpustí. Naozaj ju nepoznal. On nerozoznal v nej to, čo v dne v nej vidí vlastne dnes. V dne. <laughs> dnes um, nespoznávaš to mesto sám. To je taká energia, že je sám bez nej taký stratený, taký rocker, ktorý sa teraz prebudza. On, možno, že ani on seba samého nikdy nespoznal v tomto. Že nikdy nepoznal takú lásku, nikdy nepoznal taký cit, že chodil sám po tom svete. Je to možné v tých nedorozumeniach, v tých problémoch, v nejakých prúseroch, vieš, Môže mať takú povahu aj s tým mesiacom, je to možné. Taký iný bude aj on, ale... Hm. Ako keby sám seba nevedel do tohto sveta nikam tak zasunúť. Vieš čo myslím? Človek, čo sa stále hľadá všade, všade a nikam nepatrí. A to vy môžete mať spoločné, akurát, že ona prišla na to svoje miesto a on si ho musí hľadať. To je človek, ktorý mohol uveriť tým iným ľuďom, ale nie tebe. A možno, že neveril sám sebe, hej, že sa cítil nejaký menej cený, že ten strach a mne tam ide veľký, veľký strach mne tam ide veľmi veľa práce pozri sa koľko minci zase tam má ten mesiac máme tu príchod myslím, že... Autobus číslo 26? 6, <laughs> 9, milenci. A sme na začiatku. Sme zase na začiatku. Lenže vedľa tej kráľovnej už je král mečov. Už je tuto rozhodnutie. Král pohárov ide na tej pačke Ide si vyrovnať tie vaše účty splnené prianie s tým mágom. On si uvedomuje teraz sa hviezdička, čo nám zalievaš oheň. Hm. S tým mesiacom môže prekonávať krízu. Ozaj, že všade, všade sa hľadám a neviem sa nikde nájsť. Všade do všetkého sa púšťam a nič nedokončím, nič nedotiahnem do konca. Není vy obete, ani jeden, ani druhý, len treba dokončiť nejaké úvahy, pretože tento muž tú ženu určite nepustil. Nepustil. Tu je ten chodník pekne krásne vyšlapaný a s tými energiami, ktoré tu máte, to je muž, ktorý tú ženu sleduje. To je žena, ktorá ho má celý čas za zadkom. Máš ho za zadkom. Je veľmi blízko. Pozerá sa, či ideš do mesta, či ste na nákupoch, na sieti, v práci alebo niečo veľké robíte. Môže vás počúvať, môže vás vidieť, stále je za vami. Môžete sa stretávať, hej, že, že ho vidíš, vidíš jeho auto. Bude chceť napraviť niečo, čo spáchal. Bude chceť tú cestu očistiť. On to spackal, on to spackal a veľmi dobre to vie, je prebudený. Vieš, že ty ho nevidíš. Ty si tu ideš svoje. No, nevidíš. Pozri. A on sa ťa stále drží. Hm. Kľúčom si tu celý čas ty. Vidíš, od začiatku to ide celé k tebe. Že, čo ti skoro povie s tými ohňami? To bude čoskoro. Že čo vám povie? Čo má na srdci tento človek? Nesie lásku, nesie lásku, nesie priznanie. Ty si žiješ to svoje. Ty si žiješ, hej, svoj život. Ale on tu celý čas žije s tebou. čo, to nevidíš? Neviem žiť bez toho, aby som vedel, že čo je s tebou. Povie že mu veľmi, veľmi chýbaš. Tento muž pociťuje vinu. Pociťuje vinu za toto. A príde si to vyjasniť. On tej žene musel, musel jej ublížiť. Ale tu je očistená, tu je s tým kvetom, tu je v tom kúpeli. Ona je zahojená, ona... <laughs> Pozri. A sme doma. Banda. Vieš, že čo ti povie, že pri tebe sa našiel. Pri tebe som sa našiel. Pri tebe už viem, čo chcem. Je to neuveriteľné medzi vami. Je to ako dva svety. Úplne rozdielní ľudia. Úplne, že na jednej strane to, čo by sme očakávali hneď na začiatku, ona jak ide s tým chladom, vie, že potrebujem sa zotaviť, potrebujem sa dostať z toho ublíženia od nejakej bolesti. Hej, tam, tam bolo ublíženie. Tam bolo niečo, kde on si išiel to svoje. A zrazu prichádza on. Zrazu rastie s ňou. Vieš, že, že komu ublížil, nakoniec on ublížil iba sám sebe. A to je to, čo jemu teraz dochádza. Preto potrebuje. Ozaj, ozaj vám povie, že nie je to také typické, že mi je ľúto, ale s tým cisárom. Vie, že potrebuje takú ženu, že to je žena snou, to je žena na tom mieste, to je žena, ktorá je nezávislá, žena, ktorá je magická, žena, ktorá, pri ktorej on nemusí súťažiť. Žena, pri ktorej sa cíti tým výťazom. Pozri sa na tú kartu. To sú naplnené také energie, naplnené to srdiečko, tá duša tu tancuje. To sú dotyky, ktoré. Nechcu bojovať. Už nechcem bojovať. Ja už nechcem bojovať ani s tebou, ani, so, ani s tým svetom, ani s tým, čo bolo. Pretože tá žena je tu ako tajfún. Ako hurikán. To, čo ona mu prináša do toho života, to je neuveriteľné. Ty si jeho rodina. Urobil som chybu a chcem to napraviť. Už mám dosť sekania tej hlavy už cítim všetko. Musel sa tento muž veľmi, veľmi zmeniť. Bol povýšenecký. Bol. Na niečo on sa hral. Na niečo, na čo nemal. Vieš, musel sa dostať k tomu císarovi, ale mohol sa aj zle rozhodnúť. Hej, že dal prednosť sebe. Teraz chce to slnko. Teraz chce ísť ruka v ruke chce sa zabávať, nechce už trpeť. Chce tých 10 mincí, 6 pohárov. No ukážte sa nám, keď už toľko vyberáme karty. Nie je to klasické, typické ospravedlnenie. To je veľmi, veľmi dlhá cesta cez hermitka. Cez tú rúžu. Môže ísť o takého muža, ktorý, sa, ktorý od niečoho odchádza. Je to možné. Takže som na tebe závislý. Nemôžem si pomôcť. Musím ťa mať na očiach. Musím vedieť, či si šťastná. Lebo sa cíti vinný. Vieš, to. Máte ho za zadkom. Tohto muža budete mať čoskoro za zadkom. To nám je jasné. On je veľmi blízko tejto žene. On, on sa jej nevzdal nie je to nejaký maniak, je to niekto, kto, v kom ona sa veľmi ozaj musela sklamať, pri kom sa musela prebrať, húponúť naspäť do tej reality. Tá veľkňažka ako keby nám hovorila, že ešte nikdy som sa v nikom tak nesklamala ako v tebe. A on jej povie, že... <laughs> Nepovie že prepáč, ale... Tá sila, tá vaša sila, tá vaša energia, že ty mu chýbaš. To ti povie, chýbaš mi. Chýbaš mi, poďme s tým niečo spraviť, ak je to možné. Bude chcieť s vami sa rozprávať a dvakrát príde tá príležitosť na ten rozhovor. Ja vám ďakujem za váš čas a vy sa mi držte.